Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu opäť pozrieme na kopec drobností značky Parkside v cene od 10 až po 20 eur. Mám tu pripravenú programovateľnú zásuvku pre sieť 230 V a tým automatické spínanie a vypínanie rôznych elektrospotrebičov. Dvojitý set diaľkovo ovládateľnej zásuvky pre sieť 230 V a vynikajúcu vychytávku pre guľový ventil do záhrady, zavlažovací počítač, ktorý sa dá nastaviť na rôzne časové zóny a tým automaticky zavlažovať. V balení nájdeme užívateľský manuál. Digitálny časovač Parkside v cene 10 eur je vynikajúcim doplnkom pre sieť 230 V na ovládanie a automatické spínanie, taktiež vypínanie rôznych elektrospotrebičov. Ja ho používam hlavne pre automatické zapínanie a vypínanie čerpacej techniky pre bazén. Je to teda medzikus pre štandardnú zásuvku 230 V a samozrejme elektrospotrebič, ktorý potrebuješ ovládať a teda časovo spínať a aj vypínať. Spĺňa krytie IP44 a dizajnom je spracovaný na vynikajúcej úrovni. Plasty doliehajú absolútne perfektne. Je tu krytka pre šteker 230 V do maximálneho výstupu 1800 W a taktiež krytka, ktorá zabezpečí, že sa ti tom nikto nebude hrabať. Máme tu malý displej, kde je čas automatického nastavenia a zobrazenia aktuálneho dňa. Je to teda zariadenie pre 24-hodinovú prevádzku 7 dní v týždni. Je tu možnosť nastaviť automatiku podľa prednastavených možnosťou až 20 časových intervaloch pre každý deň. Taktiež možnosť nepretržitého zapnutia a nepretržitého vypnutia, ak by náhodou čerpadlo v určitom čase mohlo pri návšteve rušiť. Dá sa to jednoducho vypnúť. Počas automatiky je možné navoliť aj režim random, ktorý zabezpečí, že sa daný spotrebič bude automaticky zopínať v nepravidelných intervaloch. Takže ak si není doma, napojíš si do toho štandardnú lampu a bude ti ju nepretržite zopínať v rôznych časových intervaloch, teda bude simulovať, že niekto je doma, čo je dosť dobré. Taktiež je tu hlavná funkcia nastavenia času, ktorá sa robí v prvom kroku, ja to už mám nakonfigurované a ďalej je tu možnosť nastaviť až 20 časových zón pre 7 dní v týždni. Ja používam 3 časové intervaly, teda začíname s filtráciou o 6 ráno, 7 dní v týždni a o 9 je prvý cyklus automaticky ukončený, druhý cyklus ide od 13:10, vypína sa automaticky 17:08 a tretí cyklus je nastavený od 19:36 a ukončuje sa o 22. hodine. Práve na tomto mieste sa ešte minulý rok v lete nachádzala moja stará plechová garáž, ktorej som pre vás robil recenzie. Dnes je tu bazén s objemom vody 17 000 litrov a môžeš vidieť aj dielňu, ktorú som robil svojpomocne. Celý priebeh výstavby nájdeš hore v karte. No a máme tu pieskovú filtráciu, ktorá je napájaná cez sieť 230 V pomocou adaptéru pre automatické zapínanie. To mám nastavené na 19:49, takže za pár sekúnd by sa mala piesková filtrácia automaticky zapnúť. Mohol si vidieť automatické zapnutie pieskovej filtrácie. Je to vynikajúca záležitosť. No a teraz bude filtrácia fungovať až do 22. hodiny. Ak by ti náhodou prekážalo, že filtrácia ide a sa automaticky zapla, môžeš si to jednoducho vypnúť funkčným tlačítkom alebo naopak zapnúť manuálne. Je to vynikajúca záležitosť a týmto spôsobom mám pieskovú filtráciu zautomatizovanú, takže ju nemusím ručne zapínať ani vypínať niekoľkokrát za deň.
Ďalšia drobnosť, v cene 15 eur je trojdielny set diaľkovo ovládaných zásuviek 230 V. V balení nájdeme užívateľský manuál, diaľkové ovládanie Parkside s niekoľkými mikrospínačmi a LED signalizáciou spínania mikrospínačov. Z druhej strany otvor so vstavanou batériou. Batéria sa používa štandardná 2032. Je tu niekoľko mikrospínačov. Po zatlačení svieti LED signalizácia. Je to možno spínať až 3 rôzne zásuvky. Súčasťou základného balenia sú 2 a taktiež je možné súčasne zapnúť obidve diaľkovo ovládané adaptéry. No a v balení máme jeden kus diaľkovo spínanej zásuvky a aj druhý kus. Sú identické. Pre sieť 230 V spĺňajú krytie IP44, takže je tam aj nejaká tá odolnosť. Dizajnom sú spracované veľmi pekne, plasty doliehajú na každom kúsku spoja. Je tu párovacie tlačítko s diaľkovým ovládaním a aj LED signalizáciou. Veko štekra pre 230 V, ktoré je s maximálnym výstupom až 3680 W, takže sa jedná o plnohodnotné používanie na 16 A istení s diaľkovým ovládaním. Je možné pridať aj ďalšiu zásuvku, pretože sú tu ďalšie mikrospínače. Do zásuvkovej lišty som si pripravil niekoľko nabíjačiek. V strednom poli je 12 V nabíjačka, tu je vidieť, že tá je aktívna. Ostatné 20 V sú v diaľkovo spínaných adaptéroch, ktoré zatiaľ nie sú napárované. Tu je potrebné zatlačiť na 3 sekundy tlačítko na adaptéry a počas držania a blikania zatlačiť požadované tlačítko zapnutia, či už pre pozíciu A alebo B. Tým sa napáruje diaľkový ovládač na konkrétny adaptér. Poďme si to vyskúšať. Tá ledka po zatlačení bliká veľmi slabo. Ľavý adaptér napárujem na tlačítko A, poloha zapnutia. V tejto chvíľke je adaptér napárovaný na pozíciu A. Je vidieť, že nabíjačka sa zapla, bliká a teda funguje. Vyskúšam ju vypnúť. A funguje to veľmi pekne. Samozrejme tá nabíjačka má nejaké to oneskorené zapnutie alebo aj vypnutie, ale funguje to perfektne. Párovanie obidvoch adaptérov máme teda za sebou. V jednom stĺpci diaľkovým ovládaním adaptéry zapínam a v druhom stĺpci jednoducho vypínam. Môžem súčasne zapnúť obidve. Obidve nabíjačky sa zapli. Teraz ich vypnem. Obidve sa vypli. Samozrejme sa to dá aj po jednom. Ačko zapnuté. Pčko zapnuté. Rovnako po jednom vypínať. Takže je to veľmi šikovné zariadenie. Tu je ešte potrebné upozorniť na mikrospínače, ktoré sú integrované priamo na adaptéry. V strede je párovacie tlačítko s LED diodou, ktorú vidieť iba veľmi slabo, a naľavo a napravo sú spínače vypnutia alebo zapnutia. Môžeš vidieť, s týmto som vlastne nabíjačku zapol, uviedol do prevádzky. Teraz môžeš vidieť aj LEDku,
Tá svieti naozaj celkom slabo a je tu taktiež mikrospínač pre vypnutie. Takže dá sa to aj ručne vypínať alebo aj zapínať. Pre test diaľkovo ovládanej zásuvky som si pripravil ledku, ktorá je priamo napojená na vidlicu 230 V. Vyskúšame si mikrospínače na ovládaní. Je vidieť, že to reaguje veľmi pekne, rýchlo. Teraz to vyskúšame cez pozíciu A vypínať a zapínať. Je tam len minimálne oneskorenie vypínania a zapínania. Funguje to perfektne, rýchlo a aj na diaľku 40 metrov a to si vyskúšame. Dosah vzdialenosti zhruba 5 metrov, 10 metrov, reaguje veľmi pekne. Dosah vzdialenosti 15 metrov, približný dosah vzdialenosti 20 metrov, reakcia veľmi rýchla. Dosah zapínania na vzdialenosť zhruba 30 metrov, reakcia veľmi rýchla a reakcia zapínania na vzdialenosti zhruba 35 metrov, stále veľmi rýchla a svižná. Teraz som si do obidvoch zásuviek napojil rôzne spotrebiče pre vizuálny efekt. V jednom adaptéri ledka, v druhom pre tip, pre používanie vás domácich majstrov, ktorí máte doma starší vysávač bez možností diaľkového ovládania na hubici. Je tu vynikajúci spôsob, ako automatizovať svoj starý vysávač. Ja tu mám PVD 30, vynikajúci stroj a teraz je pripojený do pozície A. Vyskúšame zapnúť. Je vidieť, že to funguje. Tu je ale potrebné kolískový prepínač vždycky nehať prepnutý do polohy zapnutia. A takto môžeš jednoducho svoj starý akýkoľvek vysávač obohatiť o diaľkové ovládanie. Je to vynikajúce. Takže v Bčku máme svetlo a v Ačku vysávač. Perfektné, vynikajúca záležitosť, možnosť ovládať rôzne zariadenia pomocou diaľkového ovládania. Do adaptéru mám aktuálne pripojenú pieskovú filtráciu, vyskúšame ju zapnúť. Je vidieť, že to reaguje veľmi pekne, rýchlo, takže aj toto je možnosť, ako na diaľku ovládať zásuvku 230 V. Ďalší výborný tip od Parkside v cene 20 €, je programovateľný časovač pre záhradný ventil. Napojíš ho teda na štandardný ventil so závitom G1 a G3/4. Je to bežný štandard. Je tam naklikávací systém, 3-ročná záruka, nejaká batéria v balení a je to vynikajúce zariadenie, ktoré ti dokáže ovládať a zautomatizovať tvoj záhradný ventil pre polievanie až na 6 časových zón, maximum 10 hodín za jeden deň. V balení nájdeme užívateľský manuál a samotný robustný zavlažovací počítač už s predmontovanými rýchlospojkami a závitmi, no a taktiež dve batérie. Pod vekom nájdeme gumové tesnenie. Dizajn a spracovanie zavlažovacieho časovača je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Je to celoplastové prevedenie, ktorého plasty doliehajú na každom mieste spoja. Nájdeme tu otvor pre dve AAčkové batérie, jeden závit pre montáž záhradnej rýchlospojky s gumovým tesnením. Je to, ako hovorím, celoplastové vyhotovenie, takže s doťahovaním samozrejme opatrne. Z hornej strany pre napojenie na záhradný guľový ventil nájdeme závit 3/4 a G1, teda väčší aj menší a so stále vstávaným sítkom pre zachytenie drobných nečistôt.
Ovládanie aj celkové nastavenie je veľmi jednoduché, displej je prehľadný, dosť dobre viditeľný, ale samozrejme nie je vôbec podsvietený. Takže otočením potenciometra sa dostávame do pamäťových profilov. Ja na P2 ešte nemám nastavený čas. Zatlačením potenciometra sa dá nastaviť veľmi rýchlo. Ďalej je tu aj ukazovateľ stavu nabitia akumulátorov a taktiež 24-hodinový alebo 12-hodinový časový cyklus. Ďalej kalendár od pondelku do nedele, takže nastavenie až na 7 dní a samozrejme 24 hodín v týždni. Ja už na P2 napríklad mám pripravený nejaký základný profil pre ukážku, ako to funguje. Zatlačením sa dostávame do dňa, kde si nastavíme, či chceme alebo nechceme zavlažovať. Potvrdením sa prechádza na ďalší deň. Ak tam guľočka, teda kvapôčka nie je, zavlažovať sa nebude. Ak tam kvapôčku umiestním, zavlažovať sa samozrejme bude. Nastavuje sa štart zavlažovania, napríklad na 5 hodinu ráno. Kľudne sa môže nastaviť aj presne na minúty. Taktiež je tu čas trvania zavlažovania a taktiež nejaká automatizácia spínania alebo pauzovania, ktorá sa taktiež dá nastaviť. Je to celkom šikovné, musím si to ešte vyskúšať a samozrejme je tu aj manuálne vypnutie, ak by v danom momente zavlažovanie prekážalo. Takže je to celé nastavenie veľmi jednoduché, rýchle a aj prehľadné. Je trošku iba škoda, že sa nedá vrátiť o krok späť a je potrebné pre zmenu nastavenia celý priebeh nastavenia pamäťového profilu jednoducho preklikať, ak chcem niečo zmeniť. To je trošku škoda, ale inak si myslím, že je to dosť slušne spracované a aj prehľadne. Otvorím guľový ventil a na pár sekúnd zatlačím tlačítko ventilu, kde sa elektromagnetický ventil zapne. Vyskúšame naplniť 10 litrov vody do vedierka. Tu je vidieť, dá sa nastaviť aj časovač na hodiny alebo aj kľudne minúty. Ja to mám nastavenú na 1 minútku, ale chcem to už vypnúť, lebo to za chvíľku naplní na dobu. Na pár sekúnd zadržím znova a ventil by sa mal vypnúť. Takže 10 litrov vody naplnených za pár sekúnd, takže prietok je výborný. V záhrade mám pripravenú trojnožku pre zavlažovanie. Na diaľku máme tu zemiaky a aj inú zeleninu. Zavlažovací počítač mám teda nastavený na čas zavlažovania vo štvrtok. Môžeš vidieť, je tam iba jedna kvapôčka. Znamená to, že iba tento deň z celého týždňa chcem zavlažovať 18:15 po dobu 1 minúty. Takže guľový ventil dám do polohy zapnutia a po nabehnutí času sa automaticky začne zavlažovanie, pretože vo vnútri sa prepne elektromagnetický ventil a tým sa spustí automatické zavlažovanie. Môžeš vidieť, už to začalo a závlaha sa rozbehla za pár sekúnd. Takže tá reakcia je vynikajúca, rýchla a aj presná. Takto sa dá veľmi pekne a jednoducho zautomatizovať bežný záhradný zavlažovací systém. Je to perfektná vychytávka, za tých 20 € si myslím, že to naozaj stojí, šetrí to čas a samozrejme určite aj nejaké tie peniaze, pretože ak zabudneš čerpadlo vypnúť, zavlažuješ viac a týmto samozrejme stojí o niečo viac. Je to vynikajúca záležitosť. Budeme čakať, kým sa to vypne, pretože zavlažovanie bude trvať iba 1 minútu. Za pár sekúnd by sa to malo vypnúť. Tak. A je to vidieť. Po dosiahnutí požadovaného času sa elektromagnetický ventil automaticky odstavil. No a samozrejme po určitom čase displej prejde do šetrenia energie z batérie.
Tak a máme tu záver recenzie na kopec lacných drobností značky Parkside, ktoré ti dokážu šetriť energiu, čas, peniaze, ale aj tvoju námahu. Pretože ak máš doma množstvo rôznych spotrebičov, či už čerpadlo v záhrade, čerpadlo v bazéne na pieskovú filtráciu, taktiež nejaký zavlažovací systém. Toto sú pomôcky, ktoré ti dokážu zautomatizovať a zabezpečiť pravidelný chod čerpadla, či už pieskovej filtrácie, alebo čerpadle na záhrade, alebo taktiež ovládať bežný guľový ventil, ktorý samozrejme nemá žiadnu elektroinštaláciu. Takže super vychytávky za pár centov, určite to stojí. Nájdeš ju na lidl.sk rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!